OK, budeme pracovať teda s maskami. Takže prvé, čo by sme mali spraviť, zapneme si mriežku, zobrazíme si mriežku, takže v rámci zobrazenia zobrazovať mriežku. Ak by sa nám to mriežka takto nepáčila, tak vieme si ju zmeniť v rámci nastavení, takže v Illustratori máme nejaké predvoľby. Možno to nájdete v rámci úprav alebo v rámci objektu predvoľby, vodítka a mriežka. V rámci tohto nastavenia máme tu aj vodítka. Jednak tu vidíme, že ako sa majú vodítka znázorňovať, ale nás teraz zaujíma mriežka. Takže ako vidíte, my máme červenú farbu. Ak by som tú farbu chcela zmeniť, nie je to problém. Voľbou farby po odkliknutí sa mi samozrejme zmení. Štýl sú čiary, ale mohli by byť aj bodky. Čiary mriežky, to je tá tmavšia farba, je po 3 cm, 30 mm. Ak by som to chcela zmeniť, tiež nie je problém, môžem to tam napísať. Delenie tejto mriežky máme teraz po 3. Ak by som chcela mať viac, povedzme štvordelenie, tak si tam tiež viem dopísať, určiť, že aké má byť delenie. Mriežka či má byť vzadu za mojimi obrázkami alebo objektami alebo vpredu. Keď som spokojná s nastavením, dám OK. Zmenilo sa nastavenie samotnej mriežky. Ak budem potrebovať aj vodítka, zapnem si s pomocou klávesovej skratky pravítko, Ctrl+R a z pravítka viem potom vyťahovať potrebné vodítka. Otvoríme si vrstvy. Z tejto prvej vrstvy, do ktorej si vložíme text, ktorý nám bude pomáhať, taký referenčný text, takže zoberiem si nástroj písmo, napíšem si to, čo tam chcem napísať. Ale tento text alebo táto vrstva by mala byť len pomocná. Tým pádom z tejto vrstvy potrebujem urobiť netlačiacu vrstvu. Takže dvojklikom na vrstvu si viem nastaviť, jednak si tam viem napísať, že to je pomôcka. A nakoľko nechcem, aby bola tlačová, stlačím si možnosť predloha alebo template. Ako vidíte, zmenila sa ikonka, takže už nemám oko, zmenil sa typ písma, máme kurzívu. Táto vrstva, ak by som teraz chcela vytlačiť tento dokument, sa mi neobjaví, nebude možné ju vytlačiť. Odomknúť ju vieme, ak chcem, aby tento nápis bol svetlejší, tak cez krytie si to viem troška zosvetliť. Ak potrebujem, aby som vedela s týmto písmom pracovať samostatne alebo ho zväčšovať, môžem si toto písmo rozbiť. Rozbitie písma sa robí pomocou skratky Ctrl+Shift+O alebo cez text vytvoriť obrysy. V tomto prípade už toto text nie je, toto písmo nie je to objekt a viem si ho prispôsobiť, natiahnuť do danej mriežky. Samozrejme proporčne. Zavriem si vrstvu, pridám novú vrstvu. Teraz sa pozrieme na to, ako vytvoríme písmenko pomocou nejakej masky, do ktorej vložíme nejakú textúru. Textúru si môžete stiahnuť z netu, alebo ju môžeme vytvoriť. Tak najprv sa pozrieme na možnosť stiahnutia. Takže súbor, pohľadám si, kde som si ju uložila, už vopred stiahnutú textúru. Súbor, umiestniť. Táto textúra je rastrová, ale to nás teraz netrápi. Môžeme si ju troška zmenšiť, zväčšiť podľa potreby. A z tejto textúry potrebujeme len časť, ktorá bude v nejakom tvare. Takže ako prvé si vytvorím písmenko na základe tohto vzoru, ktorý mám. Aby sme videli, čo vytvárame, tak si to farebne rozlíšime. Ale k tomu, aby ja som mohla z tohto písmenka vytvoriť masku, potrebujem, aby tento tvar bol len jeden. To znamená, teraz mám objekty alebo tvary 2. Takže označím si obidva a pomocou cestára si vytvorím výrez. Teraz sa mi ten menší tvar vyrezal z toho väčšieho tvaru a tým pádom mám už len jeden tvar toho Ačka. Takže ak si položím tento tvar na vrch danej textúry, musí byť na vrchu, pomocou tohto tvaru viem vymaskovať textúru. Označím si obidva, vôjdem do objektov, v rámci objektu mám orezovú masku alebo clipping mask a možnosť vytvoriť. Prvé písmenko je na svete. Pozrime sa na ďalšiu možnosť. Ďalšia možnosť je vytváranie pomocou prelínania. Vytvorím si teraz dané tvary toho daného písmenka, ale teraz ich spájať nebudem, lebo chcela by som docieliť nejaký efekt farebný,
kde sa mi tieto farby nejakým zaujímavým efektom prelínajú. Potrebujeme otvoriť ďalšie okienko. V rámci okien si otvoríme okienko priehľadnosti alebo transparency. Ten daný objekt, ktorý je na vrchu, sa bude teda správať nejakým zvláštnym spôsobom k tomu druhému objektu farebnému, ktorý je pod ním. Táto možnosť s pomocou priehľadnosti nebude fungovať, keď používame farby biele a čierne. Je tu stále také delenie pomocou čiariek, to znamená, že tieto tri veci budú stmavovať nejakým podobným štýlom, môžeme si vyskúšať aj rôzne, či to bude násobenie, stmavovanie, ale určite ide o stmavenie tej danej farby. Tento objekt teraz položím nad ten žltý, požiadať celé dopředu. Tým pádom tohto objektu sa táto zmena nedotkla. Ale ak chcem, aby aj tento objekt fungoval nejak s tým zeleno-žltým objektom, viem si tu zvoliť nejakú inú možnosť, napríklad zosvetlenia, alebo v rámci týchto závoja a tak ďalej. Tých možností je viac, treba si ich vyskúšať. Ak to mám, som s tým spokojná, nebudem to zjednocovať, lebo takto by sa mi ten efekt priehľadnosti stratil, ale si to len zgrupnem pomocou skratky Ctrl+G. Teraz je tento objekt v jednom kuse, môžeme s ním pohybovať, posúvať. OK, pozrieme sa na to, ako pracujeme napríklad pomocou čiar, pomocou ťahov. To znamená, že zvolíme si nástroj kruh. V tomto prípade vytvoríme si jednu elipsu. Nebude to mať výplň, ale bude to mať iba obrys, takže nastavíme si len obrys. Ak chceme, môžeme si nastaviť ten obrys na nejaký výraznejší. Vieme to zduplikovať, pridržíme Alt samozrejme a zduplikujeme daný objekt. Tieto dva kruhy prelínali, aby medzi nimi sa vytváralo kruhov viac. Takže použijem nástroj na prelínanie, označím si jeden kruh, označím si druhý kruh. Tým pádom sa mi tam nejaké prelínanie už ukázalo, ale aby sme si ho vedeli nastaviť lepšie, dvojklikom na nástroje prelínanie si nastavíme, že potrebujeme určené kroky, v rámci ktorých môžeme si nastaviť aj náhľad, v rámci ktorých, povedzme, ich tých krokov bude 5. Keď sa nám to páči, vieme to potvrdiť. Ak by sme sa rozhodli, že chceme tam aj farebné prelínanie, stačí nám označiť jeden z kruhov, to znamená, že teda priamym výberom, a zmeniť mu farebnosť. Tým pádom teraz to prelínanie nie je len tvárové, ale je to aj prelínanie farebné. OK, pozrime sa na poslednú možnosť, ako by sme teda vedeli vytvoriť nejakú textúru priamo tu, aby sme ju nemuseli stiahovať. Na to máme možnosť napríklad pomocou umeleckého štetca, takže zvolím si nástroj štetec. V rámci nástroja štetca si zvolím možnosť práce s umeleckým štetcom, napríklad akvarelovým. Viem si zvoliť z možností stôp akvarelového štetca, ktorý sa mi pozdáva, ktorý sa mi páči. Nakoľko budem robiť so štetcom, tak si nastavím len ťah, vyplnenie. Môžem si nastaviť veľkosť daného štetca a môžem si nastaviť troška zmenšiť krytie a vytvoriť nejakú textúrku, ktorá je nejakým spôsobom zaujímavá, s ktorou by sa dalo pracovať a pomocou masky ju vykryť. Túto textúrku je dobré zgrupnúť, takže zase Ctrl+G. Vytvoríme si teda šablónu na masku, môžeme to teraz urobiť pomocou pera. Ak nám nejde zaoblenie, môžeme to urobiť aj takýmto spôsobom, že to celé bude najprv také troška hranaté. Pozrime sa na to zblízka. Zmenšíme ťah, aby sa nám lepšie pracovalo a pomocou nástroja výberu si klikneme do daného bodu, z ktorého potrebujeme urobiť tvar oblí, ktorý následne vieme pekne poupravovať, aby sme vytvorili ten daný tvar, ktorý potrebujeme. Tak vieme z tohto tvaru vytvoriť ďalšiu masku. Položíme si to asi tam, kde by sme to chceli mať. Označíme si obidva objekty. Objekt, orezová maska, vytvoriť. Tým pádom máme vytvorené aj ďalšie písmenko. Tak sme spokojní s tým, čo sme vytvorili. Pomôcku môžeme vypnúť, mriežku môžeme odstrániť. Písmenka môžeme dať do poradia, rozložiť podľa toho, ako sa nám to páči. Ak je nutné, môžeme pridať ďalšiu vrstvu. V rámci tejto ďalšej vrstvy, ktorú si môžeme presunúť na spodok, pridať ešte nejaké farebné pozadie.
a keď sme s výsledkom spokojní, prácu si uložiť.